Ahojte, moje meno je Katarína Knechtová a vítam vás na krste môjho debutového albumu Zodiak. Sme v krajine zázrakov, v kraji milých prízrakov, s dažďom tu vždy z oblakov. Čo si myslíš, do akej miery je dôležitý styling, image v hudbe? Ja si myslím, že veľmi. Strašne veľa vecí to dokáže ovplyvniť, počiarknúť, zvýrazniť, doplniť. Je to ďalší výrazový prostriedok, takže veľmi dôležitý. Tak hlavne treba mať dobrú hudbu a image môže, tak asi keby tam človek vyzerá ako bezdomovec, tak by to asi nebolo moc fajn, takže určite trošku aspoň, hej. No. Ja osobne sa cítim najlepšie tak tričko, džíny, ale na tých vystúpeniach mojich mám oblek, mám kravatu, styling proste z tohoto obdobia, 30. 40. roky, milujem. Verím tomu, že keď budem mať 50-60 rokov, tak budem chodiť len v obleku a po prípade nejakom klobúčiku. Mám rád Fashion TV. I would like to say that I love Fashion TV, man. Sme v krajine najkrajšej, zlúje stade najďalej. Čo myslíš, ako príjmu tvoji fanúšikovia tvoju zmenu? Myslím, že nebude zase trvať dlho, kým sa zase nedám ostrihať alebo niečo neurobím, lebo sa zvyknem veľmi rýchlo nudiť sama so sebou, takže... No Katka má dnes akože najvýraznejšiu imidžovú zmenu, odkedy ju poznám, lebo keď som ju videl s červenými vlasmi, ja som takto na ňu pozeral 10 sekúnd. A potom som hovoril, že si to ty, to je tvoje, alebo to je u veľa? No, trošku na mňa má moc ohnivé vlasy, ale ako je to fešanda, v podstate má zlato v hrdle, takže myslím si, že to oblečenie je druhoradé, no hlavne, že je dobre spievať. I love Fashion TV.